Správy televízie Severka. Zabíjačka na Slovensku je pracovno-spoločenská príležitosť pri zabíjaní a spracovaní ošípanej. Zvyčajne sa robila v zimnom období pred Vianocami a cez fašiangy. Na zabitie ošípanej sa volali mesiari, prípadne ľudia, ktorí mali s touto prácou skúsenosti. Prvým zabíjačkovým jedlom bývali narýchlo pripravené vnútornosti, napríklad mozoček alebo pečienka na cibuli. Mesiar pokračoval porciovaním a krájaním mesa a vnútornosti, ktoré sa dali variť do kotla. Z nich sa robili jaternice a tlačenka, do umytých čriev sa plnili jaternice a klobásy. Zaujímavé je zistenie, že takmer 93% Slovákov sa už zúčastnilo zabíjačky. Ja od malička to som pokladal za rodinnú udalosť a každú jednu zabíjačku v rodine som absolvoval, to môžem sa priznať, som nešiel ani do školy v tom čase. A tam som sa naučil a dneska ja to viem urobiť a to je škola, ktorá je najlepšia, si myslím. Jaternice sú jedným z obľúbených produktov každej zabíjačky. Ich názov sa líši podľa regiónov i podľa pridaných ingrediencií. Východňári poznajú iba húrky, pričom Košičania majú trochu radšej ryžové a Prešovčania zasa krúpové. Nitrania si zohrievajú najčastejšie krvavé, žemľové húrky. Trenčania sú po väčšine spisovne jaternicovi, pričom krvavé jaternice majú radi žemľové a nekrvavé krúpové. Aj Trnaváci sú v názvosloví spisovní, avšak nekrvavé jaternice majú radi ryžové. Žilinčania boli takmer jediní, ktorí obľubujú mixované jaternice a okrem nich aj ryžové, krúpové a žemľové. Inými slovami, všetky možné. Čom však majú jasno, je názov. Jednoznačne jelita. Banská Bystrica je ryžová, úplne jednoznačne húrková. Bratislavčania nemajú jasno v názve, za to sa však zhodnú, že jaternice sú najlepšie ryžové. Ak by sme mali vyhlásiť absolútneho víťaza v kategórii jaterníc, bola by ňou nekrvavá ryžová húrka. A aká je pravá domáca klobása? Receptúra základ. Soľ, čierne korenie, paprika palivá, cesnak. A ostatné, to už je každého majstra, je proste tajomstvo. A to sa nehovorí. Z pohľadu regiónov, v Bratislave je už tradične namixovaná všeho chuťou. Pikantná a pálivá chuť je obľúbená asi všade, ale na našich dolných zemiach predsa len o niečo viac. Smerom na sever to začína voniať viac cesnakom rascov a čiernym korením. K sladkej paprike sa hlásia východniari, čierne korenie označili zasa takmer iba Prešovčania. Medzi fanúšikmi rascovej chute určite nehľadajte Žilinčana ani žiadneho východniara. Možno Trenčana a Trnaváka. Čo patrí a naopak nepatrí do dobrej tlačenky, sa všetci tlačenkári svorne zhodli, že sa nikdy nezhodnú. Zabíjačkové špeciality sú v našich končinách stále veľmi obľúbené. Slováci milujú všetko, čo súvisí so zabíjačkovou sezónou, ako sú rodinné stretnutia, posedenie pri dobrom jedle a hlavne atmosféru pravej dedinskej zabíjačky. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.